Kde to vlastne som? U nás. A ty? Kto vlastne si? Ty si môj miláčik. Ľubíš ma? Čo myslíš, že ta s ním čaká, čo? Vtal by si ma hocakej svini. Čo je za čo? Dráv. Dávaj si na ňou pozor. Ja sa zabijem. Ja ťa zabijem. Stop. Teraz ste spokojní? Je to všetko tvoja vina. Nič o mne neviete, ani čo som zač. Všade okolo je nejaké tajomstvo. Všetko to dáva nejaký zmysel. V tej knihe je podpis. Nejaký Da Vinci. Znič to. Legenda o lietajúcom Cipriánovi. 1. septembra na 1.